médiami odznela aj taká informácia o vašej minulosti a zapojení so slovenskou mafiou. Hej. Ako toto vnímate? Viete čo, vôbec na to nerozčulujem. Čo píšu, že čo bolo pred 20 rokmi a či je to pravda, čo bolo pred 20 rokmi? Je to pravda. Toto je pravda? Ja čo sa pýtam, je to nie, pravda? Nie je to pravda. Uh-huh. Lebo ja keď som niekedy chodil u nás, keď sme boli doma v Prade, kde boli chlapci, ale u nás sa nevybralo vypadne, u nás sa nerobilo nič zle. Uh-huh. A vôbec, a za to, že nás niekto spojil s mafiou, že sme sa niekedy poznali, či s Černákom, či s tým, ale sme sa poznali tak. Poznali ste sa s Černákom, s Rajchelom, s Holubom no, a spol? S Rajchelom som cvičil. Áno. No, z Holuba som videl možno 2-3 krát, keď išiel s Rajchelom niekde. Áno. Ja som s ním nebol v kontakte vôbec. Áno. Hej. A ďalej... Černáka? Černák som ho poznal vtedy, lebo ja som mal posilovňu, chcel chodiť ku mne cvičiť a potom on si zriadoval v Brezne posilovňu. Tak bol za mnou, že by som mu pomohol zariadiť posilovňu. Áno, vy ste boli reprezentačný tréner. Hej, kulturistike a ste mu pomohli. Ale vy ste v tej dobe aj nejakým spôsobom podnikali, takže vy ste nebol len vášnivý športovec, ale aj úspešný podnikateľ. Ja som aj podnikal. Poznali ste teda ľudí z podsvetia a tak ďalej. Nejakým spôsobom boli vaše aktivity podnikateľské spojené, alebo inak ste boli spojení s týmito ľuďmi? Nie. Ja som vôbec s nimi nerobil vôbec nič. Nikdy. Ale nikdy ja som s nimi nič nerobil, lebo ja som nemal záujem. Ja som vedel, že raz tu každého dobehne po jednej stránke, ale ja som nemal záujem. Ja som mal strážnu službu, hej, ja som mal fitness a ja som sa pomaly takto rozvíjal. Vy ste mali aj nejaký hotel, myslím, potom ste mali podiely v Tatravagonke. No, to boli až potom podiely. A po aké parkoviska ste kontrolovali? Strážnu službu. Strážnu službu. Strážili sme. Aha. To v tej dobe, ale... Ale my sme mali hotelové, interhotely. Uh-huh. Interhotely sme mali parkovisko. Áno, tento váš biznis nezaujímal po svete, akým spôsobom ste si to vyriešili? Ale ja si myslím, že u nás v Poprade, my sme chlapci, čo sme cvičili, sme chodili do posilovne, ale u nás nikto nikoho nepýtal nič, nezaujímal ho, lebo my sme boli kamaráti chlapci, všetko. Uh-huh. A cudzí sa do nás nikto nemiešal. Áno. Ja som v tom čase Milan Rechela trénoval, on bol kamarát s tými, ale mňa to nezajímalo. Aha, navštevovali vás títo ľudia, chodili za vami? Nie. Odzneli teda potom také, a nie odzneli, však boli ste, mali ste podiel v Tatravagonke, asi ste poznali aj Žalúďa. Poznal som ho, ale viete čo, ja do tých vecí zasahovať nebudem, to sú už dlhé roky, to je viac menej 17-18 rokov. A ja nemám čo k nemu povedať, tak isto. Lebo ja mu poviem iba jednu vec. Ja som bol s ním kamarát. On, Boris Kolár, bol s ním kamarát. Boris, keď išiel do Tatier, ja som ho poznal takto žalúďavku. Keď prišiel do Tatier, Boris tam zavolal Ondrej, keď vyzerovali parkovisko pri Fise. Keď príde tam Peter, že by ti skúter, či autobus straží a tak ďalej, bo my sme stražili parkovisko. Áno. No, my sme sa takýmto spôsobom poznali. Boris Kolár bol čo? Jeho nejaká pravá ruka? Nie, alebo neviem. Akým spôsobom? To ja neviem, lebo to bolo cez 20 rokov naspäť, ja neviem ani, čo to bolo. Kamaráti, že boli. Uh-huh. A on vám teda, on vybavoval veci, aby sa mu tam fungovalo dobre v tom regióne, keď nie, tam príde? Nie, takže by nemal problém. Áno. Tak vám volal Boris Kolár. Zavolal Ondrejku, my sme robili to parkovisko, sme strážili aj hotel. No, že by nemal problém nejaký, neviem jaký, ale my tam sme neboli na to, že by sme, hej. Ale keby niekto mal, hoci ktorý host, keby mal problém, tak jasne, že budeme to riešiť, hej. Hoci ktorý host. Hej. My sme nezameravali sa na jednotlivcov, nemali sme dôvod, no, takže tak. Áno. Spájali vás, ale aj tak, s takými informáciami, ako že ste si mali práve vyobjednávať vraždu Holuba prostredníctvom teda Mikuláša Černáka a vaše potom auta alebo vlastnili Černákovci, či už Kán, alebo potom Mikuláš Černák. Ako toto bolo? K tomu sme sa už vyjadrovali na polícii všade, že oni mali auto, že mal, tak to bolo z mraziarni, kde bol kuchár, Peter, bol mraziarni a on podpísal papier na auto, na úver a my sme tým pádom ho dali aj s Milanom Kušmírekom, sme ho dali preč, sme povedali stop. To je tvoj podiel, podpísal si, dal si, chodí máme. To ste dávali Kánovi, to je to auto, ten tá S8-čka myslím? Nie, S8-čka to bolo staré auto pre Boha, že to bolo tak Kán,
začal robiť, začali vo vagónke odberať šrot. No a on videl, že tam stojí auto, tak asi si ho kúpil, lebo ja som do všetkého nezasahoval. A riaditeľ, oni boli zase tak, keď tam šiel robiť ako odberač rod, tak to sa dostali tým spôsobom tam, že oni mali, trebalo zrušiť kotolňu, velikánsku kotolňu. Oni povedali, že oni to zrušia a že bo ináč vagónka mala zaplatiť peniaze za to zrušenie. Oni povedali, že oni to zrobia za ten šrot. Že čo, odvezú to do šrotu, že to bude jeho. Áno. A tak sa tam dostali robiť, riaditeľ s nimi podpísal papiere, bo ja som tam nechodil, hej, podpísali, no a oni odoberali šrot. A neviem, či neodoberali to dnes. Áno. Za vraždu holuba vraj ste teda mali... Pretože ja k tomu ako neviem. Toto bolo? Prečo sa to hovorí vôbec? Že sa to hovorí... Mikuláš Černák to píše vo svojej knihe. Tak možno, že píše vo svojej knihe niečo, nie prečo píše, lebo asi boli niektoré také, čo sa mu nevyhovelo. Čo bolo, tak to píše, lebo jak ja som mohol dať holuba, skončíte tomu s holubom jedna ruka. Čo oni spolu robili? Kto? No, Černák s holubom. Černák spolu robili, no. S holubom. A ja som mohol povedať, vy dvaja si kolegovia, ja vám poviem, že zrobte jeho. Áno. No a že za to mali byť tie podiely v mesokombináte Poprad plus tie dve autá a nejaké drobné na kávu. V jakom mesokombináte? To tam Černák, no. My sme mesokombinát nebrali. Nekontrolovali ste mesokombinát Popradský? A jaký Popradský mesokombinát? To boli Braziarne a Prešovský mesokombinát, kde my sme to vôbec nemali, bo to mal vtedy Kuciak. Áno. Lebo Kuciak si to bral. A Kuciak si to kúpil. Áno. A my sme nemali s tým nič spoločné. My sme chceli kúpiť Prešov aj Kežmaru v Braziarne, ale on to kúpil Kuciak, tak my sa to nestarali. A my sme potom kúpili Braziarne asi po 6 alebo 8 rokoch, keď Kuciak to dal do konkurzu. My sme kúpili po 6 alebo 8 rokoch v Braziarne v Kežmarku. A nič viac. A prečo to teda Mikuláš Černák hovoril, že no vás jeho, označil za objednávateľa vraždy holuba? Ale to je jeho problém. Jak to vzniklo vôbec? Že vaše meno mu napadlo? Ja neviem. Že mali ste spor, alebo? Ja som nebol za ním v base. To je práve. To je tak, zoberte si, že kto si, s kým on nemal obrazne povedané spor, aj s kamarátmi, s každým. A vás, s vami mal aký? Aký mal problém so mnou? Viete čo, ja nechcem vyťahovať veci, boli veci, boli, ja sa to nemiešam, poviem rovno, áno, lebo som niekomu asi nevyhovel to, čo chceli v Poprade robiť, no tak rozpráva, aj iné veci na mňa boli vtedy robené a tak ďalej, no ale ja som už na toho nevracam, už to bolo. Tam bola objednávka, pripravovaná nejaká objednávka vraždy na vás, hej? Bola, pravda, že bola, hej? Ale ja to už neriešim. No. Bola, riešili to policia a tak ďalej, oni dostali aj masu tamtí a tak ďalej. No a niekomu to nesedelo, nevyhovovalo asi, že ma nestihli zrobiť, no tak... No a keď niekto, viete, sedí dnu a potom niečo chcú a tak ďalej, ale ja som od nich dyšancujem úplne, takže... Ale Jankán mal to vaše auto s tým evidenčným číslom, za čo ho dostal? Nie, vravím, že on mal auto z vagónky, ktoré si... Aj Mikuláš Černák nové, že ste mu mali dať? Černák, ja som jemu nedával, to podpísal kuchár papier v Braziarni. To bolo na Braziarne, to auto. Na Braziarni a tým pádom kuchár v Braziarni skončil, rozumiem. To bol jeho podiel. Kuchár bol jeho bratranec, tak mu ho on podpísal, bo my sme tam nechodili, on bol tam ako viac menej riaditeľ, hej, tak podpísal mu a že zobralo sa na to litiť, tak tým pádom kuchára sme poslali preč. Áno. Stavaňal. No a tak áno. To skončilo. Mm-hmm. A my sme už nemohli ísť niekomu zobrať a Kahn si kúpil auto od vagónky. Áno. Lebo on začal voziť šrot. Áno, rozumiem. No a nemali auto a videli, že tam stojí a tu bola stará zo smyšku, tak to jaždí. A toto všetko Černák pospájal do tejto... Ale to nech, Černák možno, že našla tie na mňa, na Kána, na tým, na tým, na tým. Ale nech je, že ja mu ničom nevraním, veď na to má jazyk, aby rozprával, ale či nerozprávajú, ja nechcem s tým mať nič spoločné. Ten spor aký bol? Jaký? S Černákom. No, ste počuli, bola na mňa objednávka vraždy a tak ďalej. Bola, no ale ja to nebudem riešiť, to riešila ale policia. Prečo? To riešila policia. Mm-hmm. Prečo vás chceli dať dole? No chceli ma dole. Potom sa spájalo vaš... Spisok je, spisok to je, veď, a všetko bolo. Mm-hmm.
Vyberte si spisy, súd, všetko vidia. A môžete mi vypovedať, čo bol teda Šternák na vás nahnevaný? Tak, on bol raz nahnevaný, raz bol dobrý a tak ďalej, a preto my sa nestretávali veľmi málo. Veľmi málo sme sa stretli. Ja som, keď prišiel do Popradu, chodil iba do Gerláku stále, ku mne nechodil, bo ja som nemal nič v Poprade také. Áno. Takže my sme sa stretávali, ale veľmi zriedkavo. Uh-huh. Vy ste poznali pána Bachvedu? No poznal som vás, pravda, že poznal som. Akým spôsobom? Čo sa tam odohralo? Ale viete, čo ja nechcem už zasahovať do tých ďalších vecí. Ste tu prišli kvôli jednej veci. Jasné, dobre. No, necháme to tak, dobre. No, jasné. Ja nechcem, aby sa toto riešilo. Lebo tam sa, jasné. My sa boli kamaráti s Vladom a dobre. Boli sme kamaráti dobre. Áno. Lebo potom sa tam tiež spájalo to vaše meno s tým žalúďom a... Môžu sa spájať koľko chcú, ja s tým nemám nič spoločné, ani nechcem mať, ale ja k tomu sa nebudem ani vyjadrovať, lebo tam bola iná hra, iná politika. Áno. No. Môžete povedať, aká dá sa to riešiť nejakým spôsobom? To sa nedá riešiť. Ten pán, ktorý robí tam politiku, že žije, no i dobre. Vy ste tam potom ale museli skončiť, akým spôsobom ste skončili? Jakým spôsobom? Normálne prišiel Beliajev. Čiže kto chcú odstúpiť vagónku, neodstúpno... Predtým tam konkurs nejakým prebehol, nie? Neprebehol, chceli, ja som do konkursu nedal. A ja som, pokiaľ ja som bol tam, tak som mal... Som splatil, bol úver, keď ja som tam, my keď sme tam prišli, bol úver 1 650 miliónov korún. A my keď sme odchádzali, bolo 850. 800 miliónov korún som zaplatil za 4 roky. Napriek tomu vám to prišli zobrať? Nie prišli zobrať. Nejakí silní chlapci, nie? Nie. Tam prišiel? Nikto. Jak to prebehlo? Myslím? No normálne. Prišli do banky, banky sa dohodli, banka zrobila všetky papiery, koniec. Koniec bol. No i hotovo. Jasné. No i viac menej, ja som bol rád, že som sa maňa odišiel, lebo ja som mal tlak 220, 210 na 160, takže som mal toho dosť, som odišiel od všetkého a mal pokoj. Rozumiem, už dnes teda nemáte bezpečnostnú službu, čomu sa venujete? Dnes máme ešte službu, máme, ale to viac menej, to len tak vyma firmy, niektoré sa strážia, čo my máme, a ja čomu sa venujem, penzí a deťom. Ako teda, že tak na záver, si viete vysvetliť, že vás označujú nejakým spôsobom za bossa spod Tatier? Viete čo? Prečo ma tu označili za nejakého vraha pred chvíľou a ste počuli sám aj od týchto ľudí, že to je pravda. Áno. A mne je to jedno. Ja viem, čím žijem, jasné. Ja viem, jak žijem, áno. Ja viem, z čoho žijem. A ostatní ľudia, keď majú takýto pocit, to však ja im povedať nebudem. Čo teraz vy poviete, že ja som bol boss, a čo ja vám mám hlavu rozbiť? To je to, že prečo vás spájali s tým? Boli to nejaké... Ale si boli spájali, cvičili sme chlapci, partia sme boli, hej. Nikto si nás nemohol nič dovoliť. Cudzí, lebo ani Holub nemohol si dovoliť vyberať výpalné, ani Kolárik si nemohol dovoliť vyberať výpalné. No tak nás spájali, že sme po svete. Ale keď nájdete v Poprade jedného podnikateľa, že my sme od neho zobrali výpalné, aj späť to platnosťou, to je jedno. Hej? Keď vy nájdete, tak dám tak ruky a pôjdem do vás sám. No, to vám garantujem. Jasné, jasné. Takže u nás bol také. Takže ste zabezpečovali, ale poriadok ste udržiavali nejakým spôsobom, keď tam by niekto vám išiel... Hej, áno, takže keď niektorého podnikateľa chceli ten, tak sme zasiahli a nedovolili sme. Aha. Nič viac nebola naša robota. A preto som aj doteraz doma a nemám žiadne problémy, žiadne s nikým. A tá objednávka vraždy súvisela práve s týmto? Na vás? Viete čo? Boli to siskári a tak ďalej, a tak ďalej. Boli to? Fiskary? No tak musíte si dať papiere. A uvidíte. Lebo aj to vaše meno sa tak spájalo so Slovenskou informačnou službou? Ja som nebol nikdy. A o to si mysleli všetci, čo som. Myslel si aj niekedy nemohli Šipula, i ten, i Vysličanie si mysleli, že som z Fiske. Tak so mňu oni sa nechceli ani stretávať, ani rozprávať. Ano. Mne to vyhovalo, že si to myslia. Mám pokoj. Riaditeľ hotela Gerlachu, myslím, Rajchelov, hovoril, že si Kwan Kan chodieval brať tašky s peniazmi, keď ste mali Tatra vagónku a že z Tatra vagónky peniaze. Je toto vôbec nie, možné? Nie, ale jak ja som mohol, neviem, ale jak ja som mohol mať peniaze, že peniaze ku mne šli, peniaze šli všetky do banky a banka dirigovala. Že vraj v kufriku, že si odnášal vždy od vás peniaze. Chovanie spadlo na hlavu asi?
Asi spadol Tuchov aj z roli toho rejiteľa, myslím, že neviem, niekedy, hej. Asi spadol, hlavu zo svojho poskoľa. Neviem, či to bolo, ale skrátka viem, že tam nám to ten človek rozprával, preto som sa pýtal. Tak nech mi to príde povedať. Mm-hmm. A že jak ja som sa dostal vagónky ku peniazom. Hm. Jasné. Všetko, koľko vagónov vyšlo, či do Nemecka, či niekoľvek, všetko peniaze dalo všetko. Áno. A podpisové právo ja som nemal žiadne. Vôbec, ja som nemal žiadne podpisové právo. Tam bol riaditeľ, ekonom bol a tak ďalej a oni dirigovali všetko. Mm-hmm. My sme nedirigovali vagónku. Že by bolo nejaké obchody, o tom bol obchodný úsek, že tam boli osmi riaditeľia. Mm-hmm. Oni to riadili. A ja mne by tak to píšem. A tam sa asi hotovosti teda nedalo? V žiadnom prípadne sa nedalo. Mm-hmm. To jak niekto by povedal vo VŽ-ke, že niekto, čo chodia peniaze za železo, že niekto ich berie. Rozumiem. To môže jedine cez účty niekto. A banka kontrolovala každý jeden účet. Lebo bol tam vysoký úver. Mm-hmm. Predtým, ak my sme prišli, čo robili tí Strnavy, no my sme splatili 850 miliónov za 4 roky. Rozumiem. Vy ste mali spor so Žalúďom vtedy, keď ste to preberali? Ale ja som s vagónku nemal nič spoločné. Vtedy, keď bol Žalúď? Ja som nemal nič spoločné. Až potom po jeho smrti? Až on po jeho smrti potom, že či nepôjdem. My sme akurát čo robili, keď mali problémy oni tam, tak sme chlapci snažili, lebo mali problémy. Určite niektorí. V Tatra vagónke, hej? Nie, vagónke, vôbec. Vagónku ja som nestrašil. A kde mali problémy určite? No tak to si nájdete papiere, tiež zase, keď sa vyhražali, že zabijú syna a tak ďalej, no tak chlapci strážili a preto začali nás aj spájať do kopy svinie. Vášho syna? Nie. Jedným z vagónky, čo mali. Aha, tak. No. Ja, že tam boli také vyhrážky, rozumiem. Uh-huh. Všetko to bola, riešila polícia, lebo prišla oficiálne na záznamník, že keď nezloží peniaze a tak ďalej, za to riešila polícia, takisto. Mhm, uh-huh, mhm. Uh-huh. No. A jasné. Ten Žalúď, on potom až po smrti ste teda prevzali vy tú kontrolu nad tým. A my sme neprevzali kontrolu. No alebo teda majiteľom ste veľakým podielom sa stali. Určite, ale my sme to nemali kontrolu nad tým. Kontrolu mali nad tým stále banka a riaditeľ. Rozumiem. Mm-hmm. Oni mali kontrolu, nie my. Mm-hmm. A ste tam mali teda ten podiel. Tam podiel, ktorý mi ponúkli Trnavčania. Mm-hmm. To po Žalúďovi? Nie, bez klepanie svoje podiely mi ponúkli. Aha, tak. A tam už Žalúď potom, jak to prebehlo, jak sa to vlastne... Ja som sa do toho nemiešal. No však vy ste boli majiteľom, tak ten jeho podiel sa musel nejakým spôsobom vysporiadať. Ja neviem, lebo tam bol Tatra Vagón, potom bol tam, jak som mal ešte jeden, ale jak tie akcie skáľa, kde išli, to neviem. Dneska ste ako s Tatra Vagónkou a tam už nemáte žiadny nič. Ja som odišiel v 2004-2005. Nechcem mať nič spoločné s ničím. Aha. Nechcem prísť o hlavu, alebo o neho hlavu a myslím tak, ale o zdravie. Aha. Nechcem robiť nič, ja už nerobím nič. Ja som do chodku a konec. Zadal sa rodinu a nechcem ani vôbec nikdy ísť, vôbec, ani robiť niečo. Nie vôbec. Nemám zaujímavé. Ďakujem pekne. Nie, nie.